Na strednom pohroní v severnej časti Žiarskej kotliny v okrese Žiar nad Hronom leží obec Lutila. Preteká cez ňu potok Kopernica a zo všetkých strán je obklopená lúkami a lesmi. Zároveň je však od okresného mesta vzdialená približne iba 3 kilometre. Rodinný dom je situovaný v tichej ulici obce. Prízemie domu tvorí zádverie, vstupná hala, chodba, kúpeľňa, komora, hosťovská izba, letná kuchyňa a garáž. V vstupnej hale sa nachádza krb s prieduchmi. Poschodie pozostáva z chodby s lódžiou, kuchyne so špajzou, obývacej miestnosti s lódžiou, spálne, 2 detských izieb a kúpeľne. K domu prináleží altánok s krbom a podpivničená hospodárska budova, ktorá je využívaná ako dreváreň. Na dome bola zrealizovaná rekonštrukcia. Nové plastové okná a plastové vstupné dvere, garážová brána na diaľkové ovládanie, stierky, sádrokartonové podhľady v hosťovskej izbe, panelové radiátory, korkové a laminátové podlahy, keramická dlažba. Obec Lutila má kompletnú občiansku vybavenosť. Nachádza sa tu obecný úrad, pošta, knižnica, základná škola s materskou školou, potraviny, pohostinstvo. Spojenie obce s okresným mestom zabezpečujú pravidelné autobusové linky. Nájdete tu miesto pre oddych, kultúru, ale aj pre dušu. Pre najmenších je vybudované nové detské ihrisko. Ak máte radi šport, nájdete tu tenisové kurty či vonkajší fitness areál.